Dačím pred tebou a vyznávam svoj hriech. Odpusť, Pane môj, príjmi ma hriešného. Zmiluj sa, Ježiš, za moje previny. Vrúcne ťa prosím, Boh môj trojediný. Vo imne Otca i Syna i Sviatého Ducha. Amen. Pane, ďakujeme Ti za dar otcovstva a prosíme Ťa o odpustenie za chvíle, keď sme zlyhali vo svojej povinnosti milovať a ochraňovať naše rodiny. Ľutujeme to v mene všetkých otcov a prosíme Ťa, aby si nám pomohol odvrátiť sa od veci, ktoré nás od Teba oddeľujú. Pane, daj nám silu a veď nás tak, aby sme naplnili svoje poslanie a prijali svoje práve miesto otcov spoločnosti podľa príkladu svätého Jozefa, manžela Márie. Prosíme ťa, Otče, o ochranu žien a detí, ktoré si zveril do našej opatery. Chráň ich, prosíme, pred všetkými útokmi nepriateľa. Kľačím pred tebou a vyznávam svoj hriech. Odpusť, Pane môj, príjmi ma hriešného. Zmiluj sa, Ježiš, za moje previny. Vrúcne ťa prosím, Boh môj trojediný. Kráľ ukrižovaný, trpel si pre môj hriech. Kráľ ukrižovaný, ľutuje. Prvé zastavenie. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Krestu tvojemu pokláňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávim. Aké smutné, aké nespravodlivé. Človeka bez akejkoľvek viny vydali na smrť. Odvedú ho ako baránka na zabitie. A on to mlčky prijíma. On vie, že keby neprijal toto nespravodlivé odsúdenie, boli by odsúdení všetci, ktorých tak nekonečne miluje. Učme sa od Ježiša, skutočným čnostňam muža, učme sa s láskou prijímať aj nespravodlivosť, učme sa mlčať, aby sme neodsúdili tých, ktorých milujeme. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe, Syne Božej, zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Krestu tvojemu pokláňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávim. Pane, aj my otcovia máme svoje kríže. Často ich odmietame niesť. Či už je to naša vernosť a vytrvalosť v manželstve, výchova našich detí, naše postavenie v práci a spoločnosti, naša zodpovednosť, naša choroba alebo naša nezamestnanosť. Ty si nám ukázal, že každý má vziať svoj kríž, svoj nástroj spásy a niesť ho až do konca, po zmrtvých stanie. Pomôž nám, Pane, svojim príkladom. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe.
kráľu krížovaný, trpel si pre môj hriech. Kráľu krížovaný, Tretie zastavenie. Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Krestu tvojemu poklaňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávim. Pane, Ty, Boh, padaš pod ťarchou kríža. O nás mužov sa očakávajú prejavy fyzickej sily a odvahy. V dnešnom modernom svete máme prejavovať svoju perfektnosť a dokonalosť. Ale Ty, Pane, ma poznáš. Poznáš moje slabosti i zlyhania. Vieš, že nie som perfektný a padám pod ťarchou svojej samoľubosti, vášne egoizmu. Viem, že iba Ty ma môžeš urobiť takým, akým ma chceš mať, mužom modlitby. Pane, pomôž mi lepšie pochopiť, že v slabosti je moja sila. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe, Syne Božej, pomiluj nás. Kráľu krížovaný, trpel si pre môj hriech. Kráľu krížovaný, Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Krestu tvojemu poklaňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávim. Aj my otcovia máme svoje matky. Niektoré ešte žijú, iné si už Pán povolal k sebe. Ako sme sa správali k svojim matkám? Často sme ich svojim konaním zranili. Vtedy sme to nevedeli precítiť. Až teraz, keď nás zraňujú naše vlastné deti. Pane Ježišu, prosíme ťa, nauč nás v našom vzťahu s deťmi rozumieť si, čo je len pohľadom, tak ako si si ty rozumel na tejto ceste so svojou matkou. Mária, matka naša, pros Boha za nás. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe, Syne Božej, pomiluj nás. Mária, matka, tvoja láska s nami zostáva. Prídi spolu so synom, prídi k nám, nech ľuďom srdcia otvára. Prídi k nám, Bože, z neba, veď čakáme na teba. V obeti lásky sviatosti, Bože náš, daj nám milosti. Piaté zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišu niesť kríž. Krestu tvojemu poklaňajem
sia vládko i sviato je voskresenie Tvoje slávim. Ježiš nevládze. Ježišovi v tej chvíli nemal kto pomôcť, niesť to ťažké bremeno. Jediný Šimon Cyrenejský nesvojvoľne pomáha Ježišovi niesť jeho ťažký kríž. Pomáhať v núdzi a bolesti znamená byť dobrým, užitočným a milosrdným človekom. Aj každý muž v určitej chvíli potrebuje nejakú tú pomoc. Ku komu sa obraciame my? Všetci sa obraciame k Tebe, Pane jedinému. Pomôž nám, Pane, aby sme si navzájom pomáhali v každej chvíli a nevyčkávali na napomenutie. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe, Syne Božej, pomiluj nás. Príď k nám, Bože, z neba, veď čakáme na Teba. V obeti lásky sviatosti, Bože náš, daj nám milosti. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Krestu Tvojemu pokláňajem sia, vládko, i sviato je voskresenie Tvoje slávim. Vraj silný, nebojacný sme my muži otcovia, ale kde tie dánosti prejavujeme? Tam, kde sme postavení v našich rodinách? Alebo sa skrývame za pohárik? Hrubé slova. Nezahambuje nás to krehké nežné žienia, tej sile ducha prejaviť lásku, nebojacnosti vykročiť a ísť napriek krížu, rímskej stráži, davu a pohrdanie. Lásku prejavuješ a láskou s veľkým L si bola obdarovaná. Pane, daj, aby sme my otcovia túžiaci po láske najprv lásku žili a okolo seba šírili. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe, Syne Božej, pomiluj nás. Úžasný, úžasný je náš Pán, je náš Pán. Nádherný, tak nádherný je On sám, je On sám. Úžasný, siedme zastavenie. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Krestu Tvojemu pokláňajem sia, vládko, i sviato je voskresenie Tvoje slávy. Druhý raz padá, aby druhý raz stal aj so svojím krížom. Vedel, že musí vstať, aby sme ani my nezostali ležať v prachu svojich hriechov a nepravosti. Stáva aj po druhý raz,
aby niesol naše previnenia až do cieľa, až na Golgotu. Pane, pomôž nám naučiť sa to od Teba. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe. Syne Božej, pomiluj nás. Čo on všetko podstúpil, aby som ja znovu žil, úžasný Pán. Na kríži krv prelieval, pre môj život zomieral, nádherný Pán. 8. zastavenie. Pán Ježiš stretáva plačúce ženy. Krestu tvojemu poklaňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávim. Neraz aj my, otcovia, stretávame na svojich cestách plačujúce ženy. Sú to najmä naše manželky a matky, ktoré sme rozplakali svojou hrubosťou a vulgárnosťou jednaní, opilstvom, nevernosťou, lakomstvom, skrátka našim nezodpovedným konaním. Pán Ježiš nám odkazuje: neplačte nado mnou, ale nad svojimi hriechmi. Využijme túto dobu pôstu, otcovia, a svojím skutočným pokáním plačme nad hriechmi svojimi i hriechmi našich detí. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe. Syne Božej, pomiluj nás. Úžasný, tak úžasný je náš Pán, je náš Pán. Nádherný, tak nádherný Deviate zastavenie. Pán Ježiš páda tretí raz pod krížom. Krestu tvojemu poklaňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávy. Pane Ježišu, už toľkokrát som si povedal, že svoje chyby a pády nebudem opakovať. Ľutujem, že som zišiel z cesty, na ktorej ma túžiš vidieť. Prosím o odpustenie za všetky chvíle, keď som bol zahľadený do seba, a tiež za všetky chvíle, keď som nevyužil príležitosť poslúžiť Ti. Pane, ponúkam Ti všetku bolesť slabých chvíľ v mojom živote a prosím ťa, zachraň ma od pádu, z ktorého by som sa už nikdy nezdvihol. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe, Syne Božej, pomiluj nás.
denne sa modlím, buď vôľa tvoja, pritom prosím len, nech je ako moja. Nie je to ľahké prijať to, čo nechcem, môže to bolieť, keď pokorný byť neviem. Ja som chcel niečo a veril, že aj ty chceš, a dnes už viem to, iba ty poznáš odpoveď. Čo sa zdá blízko, ty vidíš veľmi vzdialené, čo ja chcem rýchlo, pre teba nie je podstatné. Desiate zastavenie. Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Krestu tvojemu poklaňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávim. Rímski vojaci strhli z pána Ježiša surovo všetko, čo na sebe mal. Dnes vo svete kraľuje nahota. Je to vraj zdravé, ale najmä modné a moderné. Iný názor sa považuje za zaostalý a zastaralý. Pomáhaj nám, Pane Ježišu, ovládať naše oči, naše zmysly, nech ťa aj my svojimi slabosťami a hriechmi nevyzliekame do naha. Daj nám silu zaodieť ťa svojimi modlitbami a obetami, napríklad zrieknutím sa pozerania televízie v tomto pôstnom období. Pretrpívaj za nás strasti, Iisuse Christe. Syne Božej, pomiluj nás. A tak sa dnes modlí. Jedenáste zastavenie pána Ježiša pribíjajú na kríž. Krestu tvojemu poklaňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávy. Každý z nás si vie predstaviť tú ukrutnú bolesť, ktorú ti spôsobili vojaci. My tú bolesť spôsobujeme našimi hriechmi, ktorým sa ťažko odoláva. Každý náš hriech je ako klinec, ktorý sa vrýva do tvojho tela. No ty aj napriek tomu máš tú silu nám všetkým odpúšťať. Nauč nás, Pane, aby sme boli ako ty vzorom pre naše rodiny a okolie, aby sme dokázali odpúšťať a vytrvalo ťa nasledovať. Pretrpívaj za nás strasti, Iisuse Christe, Syne Božej, preto sa modlím, nech vôľa moja, o to ťa prosím, nech je ako tvoja. Nauč ma príjmať z tvojej ruky všetko, nechcem už snívať a potom sa pýtať prečo.
12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Krestu tvojemu poklaňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávim. Kto stojí za touto smrťou? Rozhodnutie muža, mužov, otca, otcov. Bola dotknutá naša mužská ješitnosť, ctižiadosť, samovláda. Problémy riešime razantne, bez ohľadu na objektívne dobro, sledujúc iba vlastné subjektívne dobro. A čo to prináša? Nepokoj a chaos. A ty, Ježišu, z kríža, na ktorý sme ťa zavesili, v láske prosíš aj za nás. Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Pane, daj, aby som nehľadal len vlastné pohodlie, ale stále kráčal v tvojich šľapajách. Daj mi silu, aby som v tých najnepríjemnejších chvíľach vedel prosiť aj za tých, ktorí mi ju spôsobujú. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe, Syne Božej, pomiluj nás. Buď vôľa Tvoja, aj keď iná je než tá moja, buď všetko, čo chceš Ty. Trináste zastavenie Pána Ježiša skladajú z kríža. Krestu tvojemu poklaňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávim. Keďže bol pripravený deň, Židia požiadali Pilata, aby ukrižovaných polamali nohy a sňali ich, aby nezostali na kríži cez sobotu, lebo tú sobotu bol veľký sviatok. Otcovia, muži, Boh nás obdaroval dárom rozumu. Rozum bez Božieho pohľadu na svet, to je bez múdrosti, je prázdne rozumkovanie. A vtedy náš rozum je nám príťažou, lebo nevidíme podstatu veci, ale skôr naopak. Tak sa stávajú naše skutky nerozumné. Skládame Ježiša z kríža, aby nám nezavádzal, keď budeme sláviť sviatky vyslobodenia. A tak symboly uctievame a podstatu nevidíme. Ježišu, prosíme ťa, daj nám vidieť podstatu v symboloch. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe, Syne Božej, pomiluj nás. Kráľ ukrižovaný, trpel si pre môj hriech. Kráľ ukrižovaný, ľutujem. 14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Krestu tvojemu pokla ňajem sa, vládko, i sviato je voskresenie tvoje slávim. My, otcovia, vyvíjame veľké úsilie, aby sme Boží hlas sebe samých zahlušili. Toho živého Boha dávame do hrobu.
či tam patrí? Veď boli tu už snahy dať ho do hrobu a vraj navždy. A neúspeli. Pane, daj nám mužom, otcom, silu, aby sme do hrobu zabudnutia nevkladali teba, ale svoje slabosti, alkohol, neveru, hrubé slova. Pretrpívaj za nás strasti, Isuse Christe. Sme Božej, pomiluj nás. Kráľ ukrižovaný, trpel si pre môj hriech. Kráľ ukrižovaný, ľutujem. Pane, odvráť svoju tvár od mojich hriechov a zotri všetky moje viny. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Navrať mi radosť Tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Zmiluj sa, Bože, nado mnou pre svoje milosrdenstvo.